okolo generálnej prokuratúry a rozmýšľam, jak je šéf v robote, sa opýtal na Lenda v Bielave, či ho nedá vonku na 363. Adam Lenda nie je tak blbý, aby si predsa nakladal srnca vrazeného do vlastného auta. Tak blbý, aby si nechal, aby mu pristálo 500 € na jeho vlastnom účte. A nie je zaopýtané, hádam, nič nedá.